Zvládnete v tomhle autě zařadit zpátečku? Vozíme v tom klientov, alebo keď im to auto po dovoze príde, tak oni čakajú, že to auto bude proste niečo ako nové, hej, že to auto sa nebude chvieť, že to auto nebude mať nejaké rezonancie. Ale to bolo signifikantné pre túto dobu. To boli práve chlapské autá, kde ste museli vedieť nejakým spôsobom aj správne zaradiť. Zaradiť tam spiatočku je napríklad obrovský problém. Je potreba mať na to naozaj dobrý švih a vedieť, ako to tam hodiť. To boli presne tie veci, ktoré tie auta robili špeciálne. Dnešná generácia ľudí, alebo aj ľudí, ktorí tieto auta nepozná, ich častokrát nechápu a musia im prísť tzv. Na chuť. Musia pochopiť, že to je tá taste toho, že ako máte čili papričku štiplavú, tak toto auto je proste o tuhosti. Musí to proste o nejakej takej tvrdej spolupráci a vtedy z neho tie výsledky človek naozaj cíti a má ten úsmev na tvári. Nie je to pre nikoho, kto rád s tým jazdí pomaly alebo pohodovú jazdu. Tým nehovorím, že musíte chodiť a driftovať, nebezpečne ohrozovať iných ľudí, to nie. Ale to auto má rado svižnejšiu jazdu, nemá rado, keď ten motor sa podtáča, je to skôr o tom vytáčaní a jemnom prerazovaní a vychytaní takého toho citu pri preradení prevodového kvaltu. To je dôležitá vec u týchto aut a potom si s neho môžete užiť naozaj ten plný potenciál. Pouze na mscrew.cz